That's it. That's it. Tomáš, ja teda mám zmysel pre súčasný jazz, ale čo je veľa, to je veľa. Ja sa nedokážem sústrediť na tie esej z angličtiny. Počúvaj, to dievča neodíde, kým sa na ňu neprestaneš hnevať. Čo sa stalo? Nič. Nič, hej? Pohádali sme sa kvôli tej chémii. No. No ten projekt. Rozhodol som sa, že to spraví sa. Fakt? No. Lebo bol za mnou Loho. Hej? Hej. A? No nič, chce to učko z angličtiny. A povedal mi, že vraj vám vykradli šatne. No, vykradli, no. Hej? Mhm. A nemá to na svedomí čisto náhodou Vanessa a preto sa teraz na ňu hneváš? Nie? Nie? Fakt nie? Aha, aha. Povedal by som ti to, nie? No, keď myslíš. Aj Loho by som to povedal, však bola celý deň so mnou, nemohla to vyklodnúť ona preca. No? Však ty vieš, no? Štuple do uši, Tomáš. Na eseje. Dík.